Monarchia v... Monarchia v Ukrajine. Monarchia v Ukrajine vládla. Monarchia v Ukrajine vládla stomatologicky. Monarchia... Už ide. V Ukrajine. Podaj jej to. Nie. Ale áno. Nie. Dumáš. Toto je o tej hre proste, musíme, keď hráme. To je pro také sú Jankovič, pravidlá. Jankovič už skoro grecal. Mne sa strašne ľúbi Jankovičov prístup úplne. Fakt najviac, že? Sa ľubia grecal. Proste on... Ja pijem každý kolo. Ticho! Ticho! Úplne každé jedno. Kilimanjaro. Kilimanjaro je. Kilimanjaro je v... Kilimanjaro je vo A pič! Víš to, ja som čítal, že v, Vo, ale no, že je, vo, a no. potom nemôžeš to vedieť. No ja to neviem, nemáš to, no. To už nemám, no. No, Ja budem taký bagna. Ale niekedy môžeš, ale... to bys nemala. To bys nemala. Mne už sa páči. No ideš. Alofok. Ako? Alofok. A to nepoznáme, že... Alofok. To je Alfok! Reklama, ale ja viem. Poznám. A úplne takú pičovinu No ideš. Ja to nepoznám. To je jedno proste, povedz. Hoci čo, však môžeš povedz, nazvať. Povedz, že je. Alfok bol. A? Ale môže byť. Čo je? Alofok bol A? Ale ja som nepovedal. Jaj. Ja rozhodnem, teraz sa vieš, dá si za mňa... Ne, to ne tak. To čo je za pičovinu, ty ješ rozhodol sa na teba? Si budeš sám ostať. Ja. Poď. Au! Ja! Ešte jednu! Dobre, ty kokos. To je debil. To je iný stres, ale... Sa ešte budem mňa točiť. Prvýkrát. Prvýkrát bol Matej. Prvýkrát bol Matej Korvín. Prvýkrát bol Matej Korvín v... Prvýkrát bol Matej Korvín v Rakúskom. Prvýkrát bol Matej Korvin v Rakúskom Podhradí. Prvýkrát bol Matej Korvín v Rakúskom Podhradí a... Prvýkrát bol Matej Korvin v Rakúskom podradí a spieval. Prvýkrát bol Matej Korvín v Rakúskom Podhradí a spieval o... Prvýkrát bol Matej Korvín v Rakúskom Podhradí a spieval o čarovnej... Prvýkrát bol Matej Korvín v Rakúskom Podhradí a spieval o čarovnej princeznej. Prvýkrát bol Matej Korvin. V Rakúskom Podhradí? Ja som to vedel. Ja si to nepamätám. Ja som vedel, to už není šanca, už